Kokos, to je dnes teplo. Mi hovor. Nedáme takú kofotinu? Víš čo, môžeme, ale nemám peniaze. Tak to je ale pekne Som sa spoliehal na teba, lebo ja tiež nemám ani cent. Zrejme sme dokofotili. A možno nie. Ako to myslíš? Počkaj tu. Štartuj auto, máme výjazd. Vážení spoluobčania, dostali sme hlásenie, že tu horia zadné priestory budovy, preto vás poprosím, aby ste sa čo najrýchlejšie presunuli k východom. Ďakujeme. Tak čo si dáš? Vzadu horia, ty ideš piť? Ale nič nehorí. To som si vymyslel. Čo si sa úplne zbláznil? Ale ako inak by si chcel chlástať zadarmo? A ešte to mať aj zaplatené. Na zdravie. Počkaj, však my nemáme zadné priestory.